Ešte raz prajem všetkým dobrý deň a srdečne vás vítam v Varadáči na 7. festivale zvykov a obyčají v Varadáckom šírom polji. Som rady, že môžem privítať spolky žien zo Starej Pazovy, z Hložian, z Dobanoviec, Padiny a Bačskej Palanky, ktoré nám priniesli svoje výstavy. Teraz by som poprosila pani Darínu Valachovú, aby sa nám prihovorili, podpredsedníčku Asociácie slovenských spolkov žien. Ďakujem pekne na pozvaní. My sme prvýkrát na takejto výstave a manifestácii. Prvýkrát som aj v Varadáči. Ani som nevedela, kde sa to nachádza, ale vidím, že je to jedna pekná, banácká, slovenská asi dedinka. Na našom stánku si môžete pozrieť to, čo sa u nás, vlastne čo ženy pri kávičky robia. Tu sú aj kávička, aj všetky ručné práce. Marky, ďakujem, že nás povolala a mám nádej, že budeme aj ďalej spolupracovať, že sa budeme kamarátiť nielen na takýchto manifestáciách, ale aj na ďalších. Pravda, že? Aj to budúcna. No a keď nám pani Darina porozprávali aj, čo nám priniesli, tak by možno bolo dobre, že by nám predstaviteľky z každého spolku tak krátkosti povedali. Tak by som prosila s Padín niekoho, čo nám oni priniesli, aby nám povedali. Dobrý deň. My sme priniesli krštenie dieťaťa. Krst dieťaťa, obyčaj, ako bolo niekedy. Jednu, ako mamičku, ktorá nosila, dieťatko aj tak, obyčaj krstu. Do Banovce, pani predsedníčka. Dobrý deň. My sme vám priniesli na priatkách, ako sa všetko modrom vyšívania. Také. Viete. Vložený. Spolok žien Slovenka jeden period, ale počal sa baviť tak aj vydavateľskou činnosťou, znamená tú našu tradíciu, čo máme kroje, aby to zostalo aj zapísané. Napočli sme s kuchárkami, prvá nám bola kolohiera koláčov a teraz sme vydali kyslovka a svadobné vinše, takže sme doniesli tie kuchárke aj schystanú kyslovku, polievku podľa tej kuchárky. Tu je aj bábka, balaška, ktorou sa volávalo na svadbu, lebo tá kyslovka sa varievala v sobotu na obed. A potom k tomu je tam aj svadobný koláč, tak je to ukážkové, nie voľa čo veľa. Ďakujeme. Stará Pazová, nech sa páči. Všetkým sa pekne poďakujem, zvlášť domácim, že nás takto povolali, lebo my už účinkujeme viackrát tuto. A v mene Matice Slovenskej, ako je predseda donášancov Starej Pazovy, veľa pozdravov. A ako tajomník Združenia pazovských žien, tiež od všetkých pazovčaniek, práve preto sme sa rozhodli, aby sme dnes inakšie to ukázali, že čo robíme, keď ideme krajčírky a čo zbierame, lebo pazovský kroj je taký celkom inakší, vojvodinský kroj dolnozemských Slovákov. Rozlišuje sa v tom, že nemáme viacej fodry. A u nás dievka bez červenkavej sukni sa nemohla vydať. Bez červenkavej sukni a bez červenkavej rejkly znamená, ako mladá mladucha musela prvú nedeľu do kostola ísť v takej sukni a ak nemala, tak už sa potom ani do kostola nemohla zjaviť. Tak sme sa pousilovali, aby sme vám takto spríjemnili, aby ste videli, ako to u nás vyzerajú tieto štifovanie sukne. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste nás povolali a teší ma, že sme sa v takomto množstve zišli a že máme takéto známosti a rátam, že to bude aj do budúcna. Ďakujem pekne. A teraz by som poprosila predsedníčku festivalového výboru, aby túto výstavu otvorila, aby sa prihovorila a otvorila výstavu.
Dobrý deň vám prajem a vítam vás v mene organizačného výboru 7. festiválu zvykov a obyčají Varadáči. Teší ma, že ste aj toho roku prispeli, že by náš festival bol ešte pestrejší, že ste priniesli také krásne rekvizity, také krásne ručné práce a spestrili túto výstavu. Ďakujeme vám preto, lebo tento festival je už po 7. krát Varadáči. Usilovali sme sa, poviem vám úprimne, aby to bol menšinový festival, nepodarilo sa nám, ale ako vidíte, zotrvávame a stále máme viacej a viacej účastníkov a myslím si, že ako čo si budú všetci hostia a všetci domáci môcť kúknuť a kúknuť túto vašu výstavu, napojiť sa krásou, taktiež sa aj vy budete môcť tento večer pozrieť a spestriť si jazykové, folklórne, proste nie len slovenské, ale všetky menšiny a národy, ktoré žijú na tomto priestore. Takže nie je to menšinový slovenský festival, ale už keď nemáme žiadne stanovy, žiadne zákony, pravidlá, takže sme si my to tak na nejaký svoj spôsob zorganizovali a dúfam, že sa vám bude páčiť. Tak teraz by som len povedala na to krátko, že otvorená je táto výstava, nech si všetci pozmú, nech sa páči. A ešte by som poprosila spolky, na čom odovzdám ďakovné listiny. Spoločne. Spolok žien Slovenka v Ložani. Spolok žien pri miestnom odbore Matice Slovenskej Bačská Palanka. Nech sa páči. Združenie pazovských žien pri skuse hrdinu Janka Čmelíka. Ďakujem pekne. Aktiv žien Dobanovce. Aj spolok žien Patina. Nech sa páči. No tak nech sa páči, popozerajme si výstavu. A potom odídeme znovu tam na večeru do tých miestností a o 6. je otváranie výstavy v škole. Výstava, poznáte ma. Tak, a kto má záujem, mohli by sme odísť spoločne. Žalujem vždy vtedy, keď už trieda pustuje. Neviem ešte písať, tak to robím ústne, aby každý hriešnik sa raz pamätal. Na všetkých som triede veľmi pamätal. Koho zažalujem, bude mi raz vďačný. Tak sa prestaň hanbiť, a ty rýchlo začni.
Žalujeme obaja, a v tom trieda posiela nás do hája. A keby len prosím pekne do hája, ale nás všetci mastia. Jaj. Nie na oko, ale naozaj. Dobrý deň, vážení prítomní, vypočuli sme si Filipa Gála, ktorý recitoval báseň Hodina žalovania a s touto básňou postúpil na republikovú súťaž v Ukrajine, získal 5. miesto. Takže gratulujeme, Filip, ešte raz 3. miesto. Tak, dobrý deň ešte raz. Chcem privítať najprv predsjednika Savjeta mesne zajednice Nikolu Josimova, prijatelja školy Valeriju Dragana, predsjedničku organizačného výboru festivalu Erku Biljačikov a predsjedničku Momsa Aradáč Anu Babiašovu. A všetkým vás tu na prítomných. Pred vami sa nachádza výstava, ktorú realizovali členovia Komisie pre ochranu kultúrneho dedičstva Výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Výstava sa volá Poznáte ma. Autori výstavy sú Anna Selčová, Vintírová a Marian Pavlov. Vítam v našej osade jedného autora výstavy, Mariana Pavlova. Dnes Marian povie niekoľko slov o tejto výstave. Skrátka by som vám chcel upozorniť, že už samotný názov je taký neštandardný, že poznáte ma. Táto výstava bola s cieľom, má viacero tých cieľov. Minulý rok bola realizovaná na projekt, ktorý sa volá Noc v múzei. Keďže Múzeum etnických Slovákov je na novo založená inštitúcia a nemá ešte svojich odborníkov, tak v rámci Národnostnej rady sme z našej komisie sa dvaja odborníci dali dokopy. Využili sme archívne materiály, ktoré v múzeu sa nachádzajú. A takýmto spôsobom sme tieto obrázky vlastne chceli prezentovať ľuďom s takým názvom, že či ma poznáte. Lebo tie informácie, ktoré sme my mali, v dispozícii sme ich aj dali k týmto obrázkam. Tie informácie boli popísané na zadnej časti, alebo tak. Cieľ je, aby ľudia začali trošku inak vnímať tie fotografie, ktoré majú aj doma, aby vlastne tie informácie, ktoré vedia alebo sami, alebo vedia nejak inak sa dopátrať k ním, aby zaznamenali na svoje fotografie a tým pádom zachovali to kultúrne dedičstvo, ktoré máme, lebo už o 5, 10, 20 rokov tie informácie už nikto nebude vedieť a to bude iba nejaký obrázok, kde nebudeme vedieť ani dátum, ani ktoré tam, ani kedy, ani odkiaľ. Čiže to bol ten primárny cieľ, aby vlastne takto sa začalo hýbať. Z tejto výstave sa vlastne to aj podarilo šťastie, lebo chodili za nami ľudia, nás oslovovali, že a ja poznám toto je Páca Ďuro, toto Ondriš, toto je moja ňanička, toto je ten. Vlastne tieto informácie sme my postupne dopisovali, čo vidíte na týchto žltých papieroch. A takto chceme pokračovať aj ďalej. A ďalej vyzývame ľudí, aby svoje fotografie doma spracovávali a označovali ich, lebo jedného dňa poslúžia nielen inštitúciám, ktoré sa týmto zaoberajú, ale aj vás sami. A tak vlastne sa zachová všetká tá úsilie a toto bohatstvo, ktoré nám predkovia nechali. Túto výstavu sme vlastne darovali Múzeu etnických Slovákov a môžete si pozrieť, je tu väčšina tých zväčšených fotografií, ktoré sme urobili, takže nech sa páči.
výsledkami práce. Teší ma, že sa nám dnes podarilo spolu s Múzeom vojvodinských Slovákov prezentovať rodinné fotografie Slovákov na tejto výstave. Na tento spôsob sa aj zložka